Po veselých fašiangoch, ktoré sa konali v skanzení koncom februára, ožilo včera toto obľúbené miesto mnohých obyvateľov nielen z Turca, ale i celého Slovenska tradičnými ľudovými remeslami. Návštevníci tak mali možnosť opäť nahliadnúť do života našich predkov. No tak určite podporiť takýchto maloobchodníkov, ktorí vyrábajú vlastnú tvorbu. My sem radi chodíme, vždycky keď sa dá. A chceli sme aj cerke ukázať nejaké zvyklosti a tak ju trošku tým smerom viesť. No, chodíme sem každý rok, je to tu pekné, celkom veľké, rozľahlé. Radi sem zavítame. My sme tu každý rok, chodíme navštevovať skanzen, takže sme radi, že konečne otvorili. Obľúbené podujatie, ktoré už má vybudovanú svoju tradíciu, bolo niekoľko rokov súčasťou turčianskych slávností folklóru. Tie sa budú konať tento rok až v novembri. Podujatie Dnes tovariš, zajtra majster sa od tých predchádzajúcich odlišovalo. Pôvodne to podujatie bolo zamerané vlastne na prezentáciu tradičnej výroby v prácach študentov stredných škôl. Žiaľ Bohu, teraz pravda, školy sú tak, ako sú, takže na tomto podujatí študenti chýbajú. Napriek nevyhnutným zmenám v organizácii podujatia sa jeho čaro a atraktivita nevytratili. V komornej atmosfére, ktorá tu vládla, bolo možné obdivovať šikovnosť ľudských rúk, zručnosť a hlavne krásu pravých slovenských remesiel. Sú to jednak, či už sú to čipkárky, paličkárky, alebo ja neviem, výroba, tam zhotovenie z vrbového prútia, košíkov, ale takisto aj napríklad brúsenie nožík a hospodárskeho náradia na brúse, tkanie plátna, kovanie kosy na babke, alebo tam výroba, zhotovenie šindľov na dedovom stolci. Mňa bavilo drevo už od mala. Môj starý otec už bol kolár a učil som sa u Michala Šerbana. Drevo ma vždy priťahovalo, tak som sa k tomu dal. Hnacím motorom ľudového remeselníka je zároveň vôňa topoľového či jelšového dreva. Chuť tvoriť mu dodáva aj to, že drevené výrobky sa napriek tvrdej a zdlhavej práci môžu používať aj v dnešnej dobe. Takúto malú teraz so všetkým skálaním a zrovnávaním, tak možno, že takých 5-6 hodín. Ukážky tradičného ľudového remesla predviedol ďalší ľudový majster. Tak klasicky bol nejaký pník, na ktorom sa vlastne upevnil tento táto babka, dala sa kosa, zobrala sa kladivko a sa nakúvala kosa. Niekde priamo na lúke. Kosa je klasická železná, kladivko je železné a s tým sa vlastne nakúva kosa. A starí gazdovia ešte používajú vlastne ručné kosy, nie moderné kosačky. A na tých horských lúkach treba tú kosu ručnú stále. V tvorivých dielňach, určených pre malých aj veľkých, sa vyrábali koraliky z papiera, zhotovovali sa frnčalky z gombíkov a plstila sa ovčia vlna, z ktorej sa tvorili brošne alebo koraliky. Najbližšie podujatie v národopisnej expozícii bude venované zvykom, ktoré sú spojené s letným slnovratom na svätého Jána.